Po Robertovi Ficovi chce koalícia dopriať doživotnú rentu aj Marošovi Žilinkovi. Novela trestného zákona prináša prvé výsledky. Radosť má len zo pár vyvolených. Dušan Kováčik je vinný. Rozhodol sudca v ďalšej korupčnej kauze. Kováčik si takýto verdikt vypočul už tretíkrát. Po lete vítam opäť Zuzanu Petkovú, riaditeľku nadácie Zastavme korupciu. Zuzana, vitaj. Tak sa nám toho cez leto teda dosť veľa nazbieralo. Ty si stihla oddychnúť? Áno, vôbec to nevyzerá teda na nejakú korupčnú uhorku, takže aspoň máme čo komentovať. Po premiérovi sa na doživotnú rentu môže začať tešiť aj generálny prokurátor Maroš Žilinka. Za kus dobrej roboty mu neznámy poslanec zo Smeru navrhuje do konca života vyplácať viac ako 5 000 eur mesačne. Nárok Žilinkovi vznikne, ak odslúži 4 roky zo svojho 7-ročného mandátu. No, tak ak teda dobre počítam, Zuzana, tak pán Maroš Žilinka dostane krásny darček na Vianoce, nie? Už nikdy nemusí pracovať, môže si zobrať svoj bicykel a môže sa celý život na ňom prevážať, je to tak? No, vyzerá to tak, uvidíme, či poslanci vládnej koalície tento návrh schvália. Zatiaľ sa proti nemu ozývajú iba opozičné strany, takže pravdepodobne Marošovi Žilinkovi bude ponovom takáto renta prináležať. 5 000 eur, to nie je úplne málo peňazí. Toľko dostávajú aj bývalí prezidenti alebo premiér? Maroš Žilinka bude v tomto premiantom, pretože prezident dostáva okolo 4 000 eur a toľko ponovom bude dostávať aj Robert Fico, keď odíde do politického dôchodku. Hoci doteraz predsedovia vlád takúto rentu nemali, tak v rámci Lex Atentát poslanci vládnej koalície schválili rentu, ktorá prináleží práve Robertovi Ficovi a žiadnemu inému doterajšiemu premiérovi alebo premiérke, pretože podmienkou je, že musí odslúžiť 2 funkčné obdobia. Po sebe musí ich dokončiť, čo v zásade takáto podmienka pri generálnom prokurátorovi nie je. Čiže ešte aj ten nárok na získanie renty bude v prípade pána Žilinku jednoduchší. No dobre, a podľa teba, Zuzka, si čím pán Žilinka zaslúžil takúto nadštandardnú odmenu? Robil veľa nadčasov, alebo čím to je? To neviem, v dôvodovej správe poslanec Smeru uvádza, že prokurátori majú veľmi náročnú prácu. Je pravda, že tento návrh nerieši len generálneho prokurátora, ale aj nejaký príplatok k dôchodku ostatných prokurátorov, ktorí skončia vo funkcii. Generálneho prokurátora však rieši špecificky a jemu teda pridáva najviac. Dobre, a teraz taká otázka. Keby si mala vsadiť, áno, ty konkrétne, keby si mala vsadiť, či je to za všetky tie 363, ktoré on použil, koľko by si vsadila? No, neviem, či niektorá z lotériových spoločností by takúto stávku vypísala, pretože si myslím, že veľa ľudí by si tiplo, že teda áno, že je to nejaká odmena alebo odplata, lebo keď si spomenieme, tak generálna prokuratúra zastavila takýmto spôsobom trestné stíhanie napríklad predsedovi vlády súčasnému Robertovi Ficovi, ktorý je presne hlavou politickej strany, z ktorej poslanec tento návrh predložil, a taktiež napríklad ministrovi obrany Robertovi Kaliňákovi, ktorý je tiež z tejto strany. Takže naozaj títo páni, ale aj ďalší majú byť za čo generálnemu prokurátorovi vďační. Lebo tú rentu navrhuje poslanec Daniel Karas za Smer. Ty poznáš toho pána? To je bežné, že takéto zásadné návrhy predkladajú poslanci? Nepoznám, prvýkrát som o ňom počula, čítala v súvislosti s týmto návrhom, dokonca som sa na chvíľočku tak zamyslela nad tým priezviskom, pretože oveľa známejší je politik KDH William Karas, ktorý bol ministrom spravodlivosti, je známym advokátom a ten sa verejne vyjadruje k mnohým otázkam týkajúcim sa spravodlivosti a ten samozrejme tento návrh kritizuje.
Takže som si ho na chvíľu aj pomýlila s týmto poslancom. Šokovalo ma, že práve takýto návrh by on predložil, ale nie je to tak, je to Mejnovec a počula som teda o ňom prvýkrát. Vládna novela trestného zákona vstúpila do platnosti. Radosť však priniesla len zo pár vyvoleným, ktorých skutky boli premlčané. Zároveň sa objavujú správy o náraste drobných krádeží. Tak povedzme si najprv, že kto sú tí vyvolení, pre ktorý bol ten zákon robený. Je to dlhý zoznam? Je to dlhý zoznam, na to asi nemáme čas, aby sme ho vymenovali a celý, ale môžeme spomenúť len také dve prominentné mená, akými sú napríklad Miroslav Výboh, ktorý je podnikateľ, blízky kamarát Roberta Fica, bol súdený, alebo teda mal byť posúdený v úplatkárskej kauze, ale v dôsledku novely súd trestné konanie zastavil, pretože jeho skutok je premlčaný, rovnako ako napríklad skutok ďalšieho podnikateľa Petra Košča, ktorý mal dať úplatok bývalému špeciálnemu prokurátorovi Dušanovi Kováčikovi. Rovnako je tento skutok v prípade pána Košča premlčaný a teda nedostaví sa pred súd. A prečo by mňa malo trápiť, že títo dvaja páni, ktorých si spomínala, pána Výboha a Košča, prečo by mňa malo trápiť, že či sú vo väzení alebo na slobode? Lebo sa nedozvieš pravdu, ako to v týchto prípadoch bolo. Nikdy súd nepovie, že či sa skutočne dopustili tej úplatkárskej kauzy, či naozaj napríklad v prípade pána Výboha mal lobovať za jeden IT systém, jeden IT projekt, ktorý mohol byť predražený, čiže či aj v dôsledku jeho konania sa napríklad neminuli zbytočne tvoje dane, ktoré mohli ísť na lepšie školstvo, zdravotníctvo a ak to teda tak bolo, a my sa to nedozvieme, či to tak bolo, tak títo ľudia ja si myslím, zaslúžia spravodlivý trest. No dobre, a vieme si nejako aj zhrnúť tie konkrétne dopady. Ja si spomínam na nejakého dôchodcu, ktorého obrali obyt a tí páchatelia zostali na slobode. Tak vieme si to nejak zhrnúť? No, samozrejme, novela nemá vplyv iba na veľké korupčné kauzy, ale aj na bežnú drobnú trestnú činnosť. Napríklad krádeže alebo rôzne skutky do 700 eur nie sú ponovom vlastne trestným činom. Polícia ich preto vôbec nerieši. Obchody už začali hlásiť, že im miznú tovary do tejto hodnoty, aj keď polícia teda tieto štatistiky nejakým spôsobom vyvracia, tak obchodníci hlásia, že ľudia začali viac krádnu tovar do 700 eur, pretože im za to v podstate nič nehrozí. Spomenul si dôchodcu, takisto sa v niektorých prípadoch napríklad znižujú tresty, to znamená, že ak ťa niekto oberie podvodne o dom, ako sa to stalo v tomto prípade, môže dostať len podmienku a nepôjde do basy. Takže určite to bude mať vplyv aj na to, ako sa nám bude na Slovensku žiť. Taktiež, keď niekto ukradne bicykel, ktorý nie je nejaký super drahý, na ktorom napríklad nejazdí pán Žilinka, ale bežný smrteľník, ako som ja, alebo predpokladám aj ty, tak tiež mu za to nebude nič hroziť, takže odporúčam kúpiť si lepšie zámky, napríklad na bicykle, ale aj na domy. No ja si pamätám, že ste presne pred týmto varovali. Nerozumiem, že ako je možné, že to oni dokázali presadiť, veď tým robia zle aj voličom, ktorí volili túto stranu, nie? Javí sa to tak, že naozaj táto novela bola šíta na mieru niektorým ľuďom, ktorí boli postavení pred súd pre korupciu a pre rozkradanie verejných prostriedkov. Ale to, že či takíto ľudia pôjdu do basy, od toho sa odvíjajú vlastne aj ostatné trestné činy, pretože tá škoda alebo tá hranica škody je nastavená univerzálne. To znamená, že čím sú nižšie tresty za malé krádeže, tak úmerne k tomu sú nižšie tresty aj za veľké korupčné krádeže. Dnes už napríklad človek môže odísť s podmienkou, aj keď dá nejaký úplatok 150 000 eur za to, aby
dostal nejakú štátnu zákazku, čo je naozaj pomerne veľká suma a z môjho pohľadu aj veľká ekonomická kriminalita. Takže to, ako vlastne sa odvíjajú tresty, tak to vlastne pri malých krádežiach, tak od toho závisia aj tie veľké krádeže. No, mňa len prekvapuje ako laika, že ako je možné, že tam neexistujú nejaké systémy, že to tak rýchlo ide jednoducho, že sa to tak rýchlo schválilo a zrazu už je to inak a už je to diametrálne inak ako kedysi. Prečo tam nefungujú nejaké systémy? Ty mi vieš na to odpovedať? Tak ja neviem, či si spamätáš na takú legendárnu vetu jedného z predstaviteľov Smeru z minulosti, že vyhraj voľby a môže všetko, ale mám dojem, že táto vládna koalícia sa naďalej riadi týmto heslom. Jednoducho získali mandát od voličov. Vyzerá to tak, že napriek tomu, že sa schvaľujú takéto zákony, tak v prieskumoch verejnej mienky stále tieto politické strany hrajú prím, čiže voliči im naďalej dôverujú. Kým to tak bude, kým si to volič v demokracii neuvedomí, že niektoré kroky, ktoré jeho zástupcovia, politickí reprezentanti prijímajú a schváľujú, sú zlé pre jeho život, tak si myslím, že koalícia nemá dôvod na tejto politike nič meniť. Dušan Kováčik je vinný. Rozhodol dnes sudca špecializovaného trestného súdu Michal Truban. Kováčik prijal úplatok, aby pozametal 2 prípady, ktoré špeciálna prokuratúra dozorovala. Rozhodnutie je neprávoplatné, ak sa Kováčik odvolá, prípad poputuje na najvyšší súd. No, ja si myslím, že nie som úplne sám, kto má v týchto kauzách chaos. Prosím ťa, povieš nám nejako podrobnejšie, o čo išlo v tejto kauze? Išlo o to, že Kováčik mal prijať v knihe, v ktorej boli vyrezané strany, bolo to také, jeden zo svedkov to nazval, že to malo šmrnc, že to bolo ako za sicílskej mafie, tak mal prijať úplatok za to, že polícia nebude nejakým spôsobom a prokuratúra riešiť kauzy podnikateľa Košča. Už sme ho spomínali, že vďaka novele trestného zákona síce Kováčika súd odsúdil, ale v prípade Košča musel zastaviť trestné stíhanie, pretože skutok je premlčaný. No a tento podnikateľ, polícia ho riešila v súvislosti s rôznymi údajnými podvodmi, napríklad s pozemkami a podobne. A Kováčik teda podľa zatiaľ prvostupňového rozhodnutia súdu prijal úplatok za to, že zariadil, aby sa tieto prípady dostali od aktívneho vyšetrovateľa k inému vyšetrovateľovi, ktorý bol zvyknutý zametať kauzy vplyvných ľudí pod koberec. No a ako je možné, že na pána Kováčika teraz bola tá novela trestného zákona prikrátka? Zabudlo sa na ňo, alebo... Vyzerá to na prvý pohľad tak, aj keď sa nezabudlo úplne. To znamená, že po starom pánovi Kováčikovi prokurátor navrhoval trest 14 rokov a 200 000 peňažný trest. Keďže vstúpila novela do platnosti, tak musel aj prokurátor vlastne svoj návrh zmierniť. A na konci dňa to vyzerá tak, že súdca síce rozhodol, že Kováčik je vinný, avšak vlastne dostal len v úvodzovkách len 8 rokov, čiže to je trest, ktorý by si mal aktuálne odpikávať za staršiu kauzu, kde podľa doterajších rozsudkov súdov prijal úplatok preto, aby poslúžil mafii. A teba tento rozsudok prekvapil? Mňa prekvapil, pretože rozhodoval sudca Michal Truban, ktorý má ambície, aby ho táto vláda vymenovala za šéfa špecializovaného trestného súdu. Dokonca aj úspel vo odbornom výberovom konaní, čiže minister spravodlivosti pán Cusko by ho mal vymenovať.
Týmto dal pán Truban najavo, že rozhoduje nezávisle a nie v prospech svojej kariéry, si myslím, lebo z doterajších krokov vládnej koalície je zjavné, že táto vládna koalícia je v blízkom vzťahu s pánom Kováčikom. Takže keby sa jej chcel pán Truban zapáčiť a naozaj sa stať veľmi rýchlo šéfom špecializovaného trestného súdu, tak by asi konal inak a ja som teda rada, že konal tak, ako konal a že učinil spravodlivosti zadosť. A vieme o tomto pánovi sudcovi ešte niečo viac? Ešte nám prezradíš? V podstate je to dlhoročný súdca špecializovaného trestného súdu. Bol aj spomínaný v súvislosti s niektorými kauzami. My sme sa pozreli skôr v nadácii na jeho odbornú prácu. Porovnali sme ho s ďalším kandidátom na špecializovaného trestného súdu, pánom Králikom. O sudcovi v podstate vypovedá najmä to, že či vyšší súd, v tomto prípade najvyšší súd, potvrdí jeho rozhodnutia alebo ich zruší pre nejaké odborné chyby. Pán Truban v tomto nejako za svojimi kolegami nezaostáva, je čo sa týka zrušených rozsudkov na tom podobne ako ostatní jeho kolegovia, takže v zásade v porovnaní so svojím protikandidátom je na tom rovnako. Ja som to správne zachytil, že Kováčika pustil z väzenia minister, alebo to sa týkalo iného prípadu? Nie, zachytil si to správne. Pán Kováčik je, ako sme už spomínali, právoplatne odsúdený za korupciu v inej korupčnej kauze, odpíkaval si trest a minister využil také ustanovenie zákona, o ktorom sa vedelo medzi laickou verejnosťou len veľmi málo doteraz. A to, že vlastne advokáti pána Kováčika podali taký mimoriadny opravný prostriedok, ktorý sa volá dovolanie. V prípade dovolania vlastne najvyšší súd, trestné kolegium rozhoduje opäť, či v procese neboli urobené nejaké chyby. A minister Susko sa pridal k tomuto dovolaniu a jeho právom na základe zákona je, že keď je veľmi presvedčený o tom, že boli porušené práva na obhajobu toho dotknutého odsudeného, tak ho môže do rozhodnutia toho najvyššieho súdu pustiť na slobodu a to pán Susko teda využil. No dobre, ale to je normálne, že právoplatne odsúdeného prokurátora, ktorý teda spolupracoval alebo teda s mafiou, tak pustí politik na slobodu? Nie je to normálne, ale nie je to protizákonné, čiže bolo to právo ministra Suska a on ho takto využil. No a teraz čo bude s pánom Kováčikom? On sa vráti naspäť do väzenia? Alebo... O tomto druhom rozhodnutí? Tak, áno. No, predpokladám, že jeho advokáti sa odvolajú voči tomuto rozsudku špecializovaného trestného súdu. Čiže rozhodovať bude najvyšší súd a uvidíme, ak najvyšší súd rozhodnutie pána Trubana potvrdí, tak bude musieť naozaj nastúpiť na výkon trestu odňatia slobody a ak nie, tak môže zostať naďalej na slobode, až keď buď v jednom alebo v druhom prípade nerozhodne právoplatne najvyšší súd. No lebo ja som tak zachytil, že keď sa pána Kováčika pred tým pojednávaním pýtali, že čo očakáva, tak on povedal, že spravodlivý trest. Tak teda to už je ono, alebo teda nevieme. On povedal, že očakáva spravodlivosť, ja si nemyslím, že očakával trest. Ale teda ja som rada, že to takto ako táto predpoveď aj vyšla. No, vyzerá to tak, že aj jeseň bude tiež poriadne horúca, podobne ako to leto, čo sme doteraz prežili. Tak sa vidíme o 2 týždne. Zuzana, ďakujem. Ďakujem aj ja. Pekný deň. Pekný deň.